A je to tu. Vlastne, lepšie povedané, sú tu. 2 štvorizbové rodinné domy novostavby v Tešedíkove. Tí, ktorí ma sledujete na Facebooku, ste mohli vidieť zrod týchto domov. A tí, ktorí ma nesledujete, tak pre vás je dôležitá informácia, že sú to poctivo a z kvalitných materiálov postavené domy. A odteraz sú na predaj. Predávajú sa ako holodomy, aby ste si ich mohli dotvoriť podľa svojich predstáv. Nech sa páči, poďte si pozrieť dom s garážou pre 2 autá. Viete si predstaviť, že sa tento dom zmení na váš domov? Dohodnite si obhliadku už teraz a presvedčte sa naživo. Kontaktujte ma telefonicky, e-mailom alebo cez sociálne siete. Teším sa na stretnutie s vami. A aby som nezabudla, Tešedíkovo má kompletnú občiansku vybavenosť, nájdete tu úplne všetko a do okresného mesta Šala to máte 10 minút a do Galanty 18 minút autom.